Čaute ľudia, ja vás zdravím, vítam vás pri ďalšom videu. Dneska to bude z hry Geometry Dash, ktorú som nehovoril nič, ale keďže mám teraz ten strike, tak by som si povedal, že Geodash nebude predsa len tak na dlho, na pol hodinu nikdy nebude určite. Po 15 minút sa natlačíme. A je to dobrá séria, pretože môžem točiť na 60 fps aj na HD. A možno aj na Full HD neskôr. A bude možno aj populárnejšia kvôli rageom, alebo takým niečom. Hral som toto, lebo ja som taký noob, že proste keby som to nehral, tak no dobre, no nebudem to teraz riešiť, proste je to na mňa dosť ťažké bez toho, aby som to nehral. Ježiš, to čo bolo? To čo bolo? Ono to, že ja som skoro ohluchol, more. Počkaj, takto. No, teraz. No, dáme si prvý level. Chcem to prejsť možno tak celé, len ja som takým strašne v tom zlý, že to není možné až. Takže toto prvý level bol celkom inak dosť dlho mi zabralo, keď som ho prešiel. Nie, že bol ťažký, len akože predsa len to není žiadna Swanda placed Geometry Dash level. Ale zatiaľ mám. Ono to vybuchne, keď sa odrazím len tak. Že tak proste, že pôjdem si, nie? Ja vyskočím si a že ma to odrazí naspäť, ale že by to vybuchlo, tak to ma teda nenapadlo. Nevadí, no. Tak každopádne, keby ste mali nejaký level, ktorý by ste mi chceli vytvoriť, tak určite mi napíšte. A keď o tom pochybujem silno. A lodička, to je ľahká celkom. Fú, musíme to dať, lebo uvidíme, nakoľko sa natlačím. Toto bude také kratšie video, lebo sa nestopujem. Ale do budúcnosti ich budem stopovať. Lebo ich nechcem deliť, to je blbosť proste. Blbosť proste deliť tie videá. Takže tiež ten Witchers nebude často vychádzať. Budú to skôr tie zostry. Ale zase sa môžete tešiť na to, že budem točiť asi aj Jailbreak. Ale možno aj iné hry zrovna. Dobre. Ale už musíme zvládnuť. Lebo ma porazí z tohto levelu. Nevyskočiť. A ideš si. Poď lodička, poď, to dáš. Tá hudba sa mi páči, taká basic, ale taká fajná. Keby bol Armageddon na PC, keby ste chceli vedieť, tak mám originál Geodash zo Steamu. A hrám to preto, lebo nejde internet. A nemôžem hrať nič iné. Oh shit. No ide, v podstate, mne to aj ide celkom. Neupozorním ma teraz na nič. Nevedel som, čo to bolo za upozornenie, si to pozrel na videu. Oh je, poď. Ešte ochutnáme ten druhý level. A to bude asi pre toto video všetko. To musíme dať. Triple jump. Poď to dáš. Poď. No, fú, loďka. Ja mám progres, musím si ho tam nastaviť. A sme tam! Má koľko pokusov? Ja som to síce prešiel predtým, až tak je to dosť ťažké. Na 3 pokusy, fajn. Dobre, nemám žiadne hviezdy. Tak ideme ešte ten druhý level ochutnať. Back on track. Dobrá hudba, no. To je najlepšie tieto hudby, lebo dajú sa aj stiahnuť inak. Z hry. Tu som furt zabudol, keď som to hral, preto som sa nedostal ďaleko. Ak ma to trošku nasralo vtedy. Ale podľa mňa pre vás je to vtipné skôr, keď mi to nejde, ako keď mi to ide. Ale keď mi to ide, tak... A dobre. Dobre, poď. To je aké fajné. No má je ostne, kocky. Neviem, čo mám robiť, nevidím, ne! 48%. Ja sa proste bojím, že keď je koniec a proste ono to nekončí, ide to ďalej. Ne! Ja ešte nekončím, ja jedu dál. Ideme dál aj v Geodashi. Ne! Nie!
Sakra, sústredil som sa. Teraz musíš tu skočiť. Zober toto. No teraz, tu som sa vytrepal stále. Tu. Portál, jo, lodička, dobre, to je v pohode. To je v pohode, lodička. Lodička. Fú, poď. Oh shit. Áno, super. Oh shit, ne. Pomoc, nie, 70%. Nie, skoro. Ty kokos. Poradný drop, daj tomu. Výborne, to som nezabudol, že tu nemám vyskočiť. Nie, tu som zabudol. Dobre, tuto neskočiť. Nie! Poďme, to dáme. Bože, keby tam boli lodičkové misie, teda lodičkové levely, tak by som bol ešte ďačný Bohu za to. Nie, bože, ja som si... Tak ti tá hra pôjde. Tá lodička minimálne. A teraz bacha. Tu sme celkom blízko, teraz som nevyskočil, vďaka Bohu. Nevyskoč, výborne. Do prdele, to čo bolo? To čo bolo za jumpy, hej? Nejaké divné jumpy tam boli. To už bude takto easy od začiatku, po koniec až. Nebude! Ne! 95%! Mami, nie! Prečo ja? Dobre, poď. Poď. To musím zvládnuť. To nie sú double jumpy, no tak. Ani triple jumpy to nie sú dokonca. No. Veď som... Prísam Bohu, že som to stlačil, ježišmária. To nie je možné. Keď niečo dokafrem, tak sa musím vrácať. To sa mi nepáči. Poď, tuto je skoč, hlavne, v pohode. Tuto skoč, výborne. Tu sa sústredíme sa. Už je to ľahké, veľmi ľahké. Fú, to musím dať toto. No, yes! Lapci, call me Masta. Call me Masta. 40 pokusov, ani do stovky som sa nedostal. 17 minút, ty kokos. To je dôkaz toho, že som to zostrihal. Fú, tak do levely máme dneska za sebou, ja si myslím, že to aj stačilo. Tuto je jeden vysmiatý, ale ťažké je tak sviňa, ty kokos. Keď sa sem dostaneme, tak to neprejdem v živote. Ani toto neprejdem proste. Dobre, vidíme sa v ďalšom parte, lebo ma porazí. Čaute. Ty si ešte tu, brácho? Tak tam mrskni ten like alebo subscribe. Díky, veľmi si toho vážim. Nazdar. To je strašná hra, to je hrozná hra, ja to nechápem, jak to môže to niekto hrať.